Ahojte priatelia. No ja som zázračne upratala. Vidno. Pokračujeme ďalej v našom videu a našom teste. Neviem, či som správne rozložil teda tie mixery, ako boli na začiatku. Jasné. Ale myslím si, že áno, ale mám tu meter z jedného dôvodu. Stále sa rozprávame o prenosných mixeroch. A moc mi to nedá pri tých niektorých modeloch, že čo tá prenosnosť je. Všetci by sme chceli čo najmenšie v tomto prípade tie mixery, aby sme čo najmenej miesta mali. Jasné, všade. sa to zmestí do batohu, veľký hoci kde. Preto som si nachystal meter a že skúsme si teda odmerať tú veľkosť a potom si ich zoradíme. Teraz mám pocit, že som ich zoradil tak, ako bol na prvom videu, ale možno som sa niekde pomýlil, tak sa potom ospravedlňujem, ale mám pocit. Toto som zistil, že je spodok, hej, a bol pribalený. Ešte by som možno že upozornil, alebo povedal, že keď som si pozeral mixery po stránkach alebo na webe, tak niektorí výrobcovia v podstate neponúkajú nič, iba to, čo si kúpiš. A sú výrobcovia, ktorí ponúkajú kopec príslušenstva alebo aj náhradných dielov. Čo stále akože, vieš, budeš potrebovať, neviem, že kábliky, ale určite tesnenia, alebo viečko, alebo nejaké púzdro, veď jasné. Počúvaj, nedá sa v tom napríklad niečo teplé, nie? Určite. Určite áno. Takže tým pádom, alebo zase chladné, že je zase teplo, tak si to chceš kvázi udržať ako chlade, tak jak sa to volá, neoprenové oblečiky, alebo či jak sa púzdra? Tak, tie oblečiky. Neviem už, na čo ty myslíš, že neoprenové oblečiky, ale... Ale tak proste nejaké obálčeky, alebo obaly, ktoré si tam vložíš a proste prenášaš. No, tak to som nemyslel úplne, ale dobre. Tak proste niečo. Čiže sú výrobcovia... Odložil si meter. Ešte sa k tomu dostane, nechaj ma. Jasné. Sú ľudia, ktorí proste na to využijú nejaké tie obaly a budú chceť. Takže poďme teda merať dĺžku. Ideme merať výšku, hej? Výšku. Dĺžku. Tak aj dĺžka. Začneme prvým. Šarmantná asistentka, pridržte mi mixer. A počúvaj, ja by som odmeral jeden a všetky by som tak rovno komu dal. 25. 25. Dobre, 25. No. 25. Tak počúvaj, tak toto. Odmeraj najmenší a máme pokoj. Na čo budeme všetky merať, nie? Dobre. No. 23? 23. Takže najmenší. Asi ten. Počkaj, ja sa pozriem, hej. Zhodnoť technickým okom. To je skoro rovnaké. Približne. Akože nechcem nejako, ale tak proste. Ale zase tento, keď som zobral úplne k tomu, takže asi takto, hej. No a ty to rýchlo premeraj. Rýchlo. Podľa mňa ženským okom som premerala. Takže 23, ak sa nemýlim? 23, hej. 25. Najväčší bol asi 25. Počkaj, dvojčí máme tento, pardon. Takže 23 až 25, hej? Dobre. Víš čo, ale sme vlastne vkladali do toho nosiča, na ten bicykel. Takže iba v rýchlo v rukách. Tento? Tvoj pocit? Kompaktný, maličký, šikovný. Dobre. Mám ti hovoriť aj moje dojmy? Jasné. Jasné. Tak tento je najkompaktnejší, najľahší, najnižší, čiže pre mňa ideálny do kabelky. Ty do ruksaku asi hodíš každý, ale tak myslím si, že dodržíš. Tak áno, ale vieš, tiež tam proste máš v tom ruksaku všetko možné, takže sa budeš snažiť čo najmenej tam mať. Ale vieš čo, stále mi akože to tak nejako, ale tento mi počúva, mi stále oči do tohto nejako tie oči na tento. Ale lebo je zvýrazňovačkový, vieš to preto. Jasné, ale zase počúva, ale keď to chytíš, tak to je taká kolotočarina, jak by som to nazval. Hej, dobre, tak dúfame, že to nepozerajú výrobcovia. Tak ale je to taký ja hovorím, že veľa cindrolátok na tom je. Áno, je to zbytočne olešané. Ale počúvaj, ale vážne. Dobre. Čo, toto je kompaktné celé. Dobre, ideme ďalej. Dobre, takže prvú sekciu, čo sa týka presnosti, výšky, váhy, rozmery, kompaktnosť, sme ukončili tak, že pre mňa asi toto je najväčší víťaz. OK, súhlasím s tebou. Takže toto máme teraz víťaza, hej?